Všetkým vám, milí farníci a cespolní, vítam vás na pôde misijného domu, kde deti, ktoré chodia do kostolíka tu na Kalvárii, vďaka našim obetavým mamám a rodičom, pripravili si jasličkovú pobožnosť pre nás. Je to, myslím, že pre každého z nás taká vzácna chvíľa, keď budeme mať možnosť zhliadnuť ten detský svet, ako deti dokážu stvárniť niektoré dôležité pravdy, ktoré my veríme a ktoré, myslím, že sprevádzajú náš život od útleho detstva až do dnešnej chvíle. Chcel by som vás poprosiť, nakoľko sa robí záznam, aby ste sa nepohybovali tu a nesnažili sa filmovať, keď bude vystupovať práve to vaše dieťatko. Môžete to robiť z miesta, ale aby ste zbytočne tuto nerobili nejaký rozruch a zabránili potom tomu komplexnému zhotoveniu záznamu z tejto udalosti. Takže poprosím o takú diskrétnosť toho pohybu už v rámci vystúpenia. No a potom tiež vás chcem poprosiť o takú zhovievavosť, pretože nie všetky deti, žiaľ, sa mohli zúčastniť dnešného popoludnia. Alternácia aniela zasiahlo to teda túto postavu, takže nebude to celkom všetko o speve, bude to aj o recitácii, tak keby ste boli tiež zhovievaví a trpezliví, keď to nebude presne tak podľa možno, ale my ani nevieme, ako to má byť napokon. My to ospravedlníme, niečo poviete. Dôležité, že to si počujete. Takže odovzdávam slovo tvorcom a aktérom tejto jasličkovej pobožnosti. Uvažujem, či svetlo v Betleheme pravda také jasnejšie alebo menej oslniť. Aj tento rok musíme byť s výzdobou veľmi citliví. 10 tu nezmení na svietku. Keď ja sa už neviem dočkať, celý rok na to čakáme a vždy je to krásne. Len ja neviem. Ľudia to vedia každý rok niečo pokaziť. Všetci sa upokojte. Musíme vymyslieť Ježiškovi nejaký krásny dar. Tak si poďme docvičiť tú našu glóriu. Tento rok bude iný. Tento rok všetci prežijeme v nádeji, že to ľudia zvládnu a aspoň na pár dní všade zavoláme pokoj a lásku. Veď je to jednoduché, všetko je to milosť. Presne tak, stačí poprosiť našu Božiu mamičku o túto milosť. Skvelý nápad. Poďme ju poprosiť aj my, aby
ľudia naozaj ľudí. Ahoj, Anielik. Prečo sedíš tak blízko pri okraji? Veď spadneš. Pozdravujem ťa. Máš pravdu, sedím príliš blízko, ani som ti to nevšimol. Počúvaj, nevieš náhodou, prečo je v chybi dnes tak rušno? Si tu celkom nový a toto si ešte nezažil. Však? No, vieš čo? Má sa narodiť Boží syn. A nad čím vlastne tak tuho rozmýšľaš? No, počul som niečo o jeho narodení, ale stále tomu nerozumiem. Je to dlhý príbeh. Rozmýšľal som nad tým, prečo Boh posiela svojho syna na zem. No, to máš pravdu. No, je to dlhý príbeh. Už som bol so staršími anielmi. Dnes je každý v nebi niečím zamestnaný. Svätý Peter ma poslal za nejakým archanielom. Tuším, že sa volá Gananiel, Gariel alebo Gabriel. A hľadal si ho po celom nebi? Nikto vraj príbehu spásy nerozumie tak, ako... Ale veď to je on, to je archaniel Gabriel. Pekne ťa prosím, vysvetli mi to ty. Vraj sú tu v nebi traja špeciálni anieli. Jeden je knieža nebeského vojska, druhý je poslom Božej lásky a tretí je anielom zvestovania. No a to nerozumiem. To ti naozaj budem musieť vysvetliť. Anjeli predsa musia rozumieť Božiemu plánu spásy. A mimochodom, ja som Gabriel. Naozaj? Do teba som tak úpenlivo hľadal? Áno, to som ja. Tak teraz pozorne počúvaj. Keď Boh stvoril prvých ľudí, obdaroval ich neopísateľnou krásou. Stvoril ich na svoj obraz. Dal im rozum aj slobodnú vôľu. Čím ich vysoko vyzdvihol na všetky ostatné stvorenia. Víš, ako sa volali prví ľudia? No jasné, Adam a Eva. Pozrite, našla som tie noty. Počuli ste to? Aniel Gabriel hovorí príbeh spásy od začiatku. Poďme sa opýtať, či sa môžeme pridať. Som za. Chcela by som počuť, ako to vlastne všetko bolo. A ja, tak poďme. Tak ako Anielik správne povedal, Adam a Eva boli prvými ľuďmi. Spišneli a urazili Boha. A odkiaľ odíde Boh a jeho láska, tam je zlo, bolesť a smutok. Pripravili ľudstvo o šťastie a cesta do neba sa zatvorila. Rozum ľudí sa zatemnil a vôľa oslabila. Milujúci nebeský Otec však slúbil nešťastným ľuďom záchrancu. Po dlhšom čakaní posiela na zem svojho syna Ježiša, ktorý má zmyť vinu ich hriechu. Tak už teda rozumiete, prečo Boh posiela na zem svojho syna? Ach áno, už to chápem. Ach tí ľudia. Nevedeli a nevedia si vážiť nekonečnú Božiu lásku. To áno. Oni sú už raz takí. Vedia niečo oceniť až vtedy, keď o to prídu. Pekne ďakujeme za tvoju ochotu, aniel Gabriel. Mňa by ešte zaujímalo, aké špeciálne poslanie si to mal určené. No ja som mal také poslanie, že Boh mi zveril v celom tomto príbehu úlohu posla zvestovateľa. Ale to je tiež najdlhšie. Ale máte ešte chvíľku? Áno! A zatiaľ nám môžeš porozprávať, ako presne sa prejavovala tvoja úloha posla v tomto príbehu. A veľmi rád. Mojou úlohou bolo oznámiť Matke Božieho Syna túto radostnú zvesť. Teda Boží syn sa narodí ako človek a jeho budúca mamka o tom vôbec nič nevedela? Áno, bolo to tak. Ježiš, syn živého Boha, sa narodí ako človek.
Predtým, než som sa jej ja zjavil, nevedela o svojej úlohe. Potom už áno. Viete čo? Máte v tom asi chaos. Ja vám to musím vyrozprávať úplne od začiatku. Múdre rozhodnutie. No, už som vám povedal, že Boh prislúbil záchrancu. Na svoj zámer Boh vybral Máriu, dievča z Nazareta. Už veky predtým, ako sa mala narodiť. Boh vedel, ako ju robí hodnou byť matkou Spasiteľa. Bola počatá bez dedičného hriechu. Mária, tak ako jediný človek v dejinách, nikdy nespáchala žiaden hriech. Bola výnimočnou ženou, teda vlastne aj je. Veď ju stretávame každý deň tu v nebi. Je to v nej cítiť. Stále sa prihovára za hriešníkov, je nekonečne láskavá a rozpráva nám ešte. Jej otec sa volal Joachim a jej matka bola Anna. Žili skromne, boli srdeční a stále veselí. Aj keď pracovali, tak si spievali. Mária od malička rada slúžila tým, ktorí potrebovali pomoc. Pre Máriu bola každá práca spevom aj modlitbou zároveň. Spomínam si na jednu situáciu z jej detstva. Bola vtedy ešte malým dievčatkom. Čo robí, keď si ju vybral? Boh vždy vie, čo robí. No, Mária sa mu dobrovoľne celá zasvetila. Rastla normálne, ako každé iné dieťa. Ale vždy však vynikala svojou láskavosťou a dobrotou. Neskôr, keď vstúpila do chrámu, tam je bol vybratý ženík z Jakubovho kmeňa Jozef. Ty si teda poriadne dôležitý anjel. A ako si to urobil? Ale každý z nás je dôležitý. Bolo to takto. Mária sedela pri stole a modlila sa. Okolie jej izby sa zrazu naplnilo nezvyčajným svetlom a z toho svetla som sa vynoril ja. Buď pozdravená, Mária. Milosti si plná a Pán je s tebou. Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Hľa, počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán mu dá trón jeho otca Dávida a na veky bude kráľovať nad rodom Jakubovým. Ako sa to stane, keď jemu nepoznám? Duch Svätý zostupí na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. A preto aj dieťa bude sa volať Svätý. Bude to Boží syn. Pán Boh ti chce dať znamenie. Tvoja príbuzná Alžbeta porodí syna, síce ju stará a hovorili o nej, že je neplodná. Lebo Bohu nič nie je nemožné. A
Tak teda sa ťa pýta, či súhlasíš. Som služobnica pána. Nech sa mi stane podľa tvojho slova. A jej príbuzná staršia tiež počala, aj keď už bola staršia. A hovorili o nej, že nebude mať deti. Správne. Alžbeta už bola staršia a jej manžel Zachariáš bol kňazom a preto veľmi často ostával v chráme dlho. Mária Alžbete ochotne pomáhala so všetkými prácami až do obetovania Jana Krstiteľa v chráme. Bol to nádherný čas. Všetko sa vtedy zelenalo. Zrastla medzi nimi čistá láska. No Mária súčasne cítila obrovskú bolesť, pretože Jozefovi nič nemohla povedať. Ja som jej to zakázal. Ježiš v Márinom lone pekne rástol. Vtedy sa všetko zelenalo. Ovce sa popásali na šťavnatej lúke a včely usilovne zbierali med. Keď sa Mária vrátila do Alžbety, už bolo viditeľné, že čaká bábätko. No, iba ako si v Jozefovej dielni bolo smutno. Čím viac sa blížil ten deň, kedy sa mal oženiť s Máriou, bol čoraz zamyslenejší. Raz večer Boh počul tieto jeho slova. Buď blahoslavený Pán môj a Boh môj. Ty ma poznáš, ty o mne vieš všetko. Ty vieš, ako túžim plniť tvoju vôľu, poctivo pracovať a pomáhať ľuďom. Ty vieš, ako Máriu, moju snúbenicu, mám rád. Ako ju rád počúvam a keď sa usmieva, ako by druhé slnko vyšlo. Len to jedno nemôžem pochopiť. Má sa Mária, matka budúceho dieťaťa, stať mojou manželkou? Daj mi prosím ťa vedieť, aká je tvoja vôľa. Ak áno, vezmem si ju, ak nie, v tichosti ju prepustím. Pane, riaď moje rozhodnutia, spolieham sa na teba. Niekde požehnané, to je meno. Vtedy mi Boh povedal: Gabriel, chod za Jozefom a zbav ho pochybnosti. V sne sa mu cez teba prihovorí. Tak som šiel, ako mi Boh prikázal. Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu za svoju manželku, lebo to, čo sa z nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáte mu meno Ježiš, lebo on vykúpil z hriechov. Nech je požehnané Božie meno. Ďakujem ti, Pane, že si ma vyslyšal. Mali ste vidieť, ako Jozef ten deň ožil. Zdalo sa, že ešte aj ten hoblík si pospevuje. Ospravedlnil sa Márii za pochybnosti, ktoré voči nej mal. A pamätáte si, ako som jej hovoril, že Bohu nič nie je nemožné? No, Jozef si Máriu zobral za manželku za chvíľu. Svadba bola krásna a skromná. No, ďalšia udalosť začala Jozefa trápiť. Chudák Jozef, odkedy Panna Mária čakala Ježiška, stále musel s niečím bojovať. Máš nejakú starosť, ktorá ťa trápi? Na dvere synagógy vyvesili nariadenie k sčítaniu ľudu v celej Palestíne. Je to nariadenie od cisára Augustusa. Kto toto nariadenie nesplní, bude prísne potrestaný.
Je to tvrdé, dotklo sa ťa to, viem. Nie toto. Myslím na sväté písma. A ty, Betlehem Efratský, nie si nejako najmenší medzi poprednými mestami Judei, lebo z teba vyjde vojvoda, ktorý bude správať môj ľud, Izrael. Nechápem, čo má císar spoločne s našim príbehom. Pozorne počúvaj. Sama Panna Mária ti to vysvetlí. Ty, myslíš, že tá chvíľa už nastala? Čo si počneme? Neviem, Jozef, ale kto je predsa cisár? Ten nástroj v Božích rukách. Božie slovo nedokáže klamať a klamalo by, keby sa narodil inde. Čím je naša únava, ak pomyslíme na krásu okamihu, keď vo svete konečne zavládne pokoj. V tom čase putovalo mnoho ľudí, ktorí sa šli zapísať do ich rodného mesta. Na rozdiel, Mária a Jozef na nič nereptali. Pozrite sa. Vyhľadajte hostinec. Bude plný, ale aj tak vám poviem, kde je, aby ste odtiaľ mohli putovať ďalej. Aj tá bude plná, ale aj keď nebude mať nikto v domoch miesto, choďte ďalej po stráni von z mesta. Tam sú maštale. Obchodníci idúci do Jeruzalema ich používajú, aby tam odložili zvieratá, keď pre nich v hostinci nie je miesto. Viete, sú to chlievy. Sú studené a vlhké, ale lepšie ako nič. Možno tam nájdete miesto so senom. Pani Boh obdaruje radosťou. Neotváraj, žena. Ak sa k nám niekto vybral v túto hodinu, nájsť to nie z dlhej chvíle.
Má sedieť doma v takom nečase. Čo ak potrebuje pomoc? Tak nech ju hľadá inde, mám dosť vlastných starostí. Čo ak prichádza s nejakou správou? Tak nech s ňou počká do rána. Môže to súriť. Tak teda otvor, keď si taká zvedavá. Pán s tebou, žena. Nech nestojí medzi dverami, kúka na mňa. Pán s tebou, hospodár. Po čo si prišiel? Hľadám nocľah. Ty si myslíš, že dajaký zoženieš? Mesto je plné kadejakých tulákov a kto vie, či prichádzajú domov. Ale kto si vpustí cudzincov neznámych pod strechu? Nie som tulák. Pochádzam z Nazareta a tam by vám každý povedal, že sa živím tesárčinou. Tak a prečo si nezostal doma pri svojom remesle? Či si nepočul rozkaz cisára Augusta sčítaniu celého ľudu v celej Palestíne? No tak sa daj zapísať a chod si po svojom. Mňa môžeš vyhnať do nečasu, ale aspoň nad mojou ženou, čo je so mnou, sa zľutuj. Tak ty máš so sebou aj ženu? Tvoj dom je veľký, isto sa v ňom nájde nejaké miesto. Žena, odprevať ho k dverám. Chcem pokoj a chcem spať. Aspoň ty sa nad nami zľutuj, žena. Tá, čo je so mnou, čaká dieťa. Ty si sa načisto zbláznil. A čo ak to dieťa privedie na svet v mojom dome? Potom by som sa vás len tak ľahko nezbavil. Tisár, zakop na dvere susedných domov, tam vám možno budú milosrdnejší. Už všetky sme obišli, dokonca v hostinci sme boli a nikde pre nás nemali miesto. Tak, dobrú noc, žena. Dobrú noc. Neostáva nám nič iné, ako sa pobrať do chlievov, o ktorých nám hovoril pastier, ktorého sme stretli pri vchode do Betlehema. Neboj sa, Jozef. Východ vychutnela aj v tom najposlednejšom chliebe, nebude zbožnej prítomnosti a ochrany. Ja som pokojná, buď aj ty a dôveruj Pánovi. A je to tu. Nastal čas, kedy sa konečne všetci môžeme zapojiť do príbehu. Poďte, anielci. O chvíľu sa narodí Boží syn a my mu teraz všetci budeme spievať na stávu a tiež pre pokojné sny.
učiteľ múdry, najvyšší, kňaz. Dieťatko zostupil dáva sa všetkým nám. Láskavý synečný vládca kráľ, aby hriešnik vykúpil spasiteľ zla. Vítajte, anielici, zlatušké oblačiky, ktoré vyzeráte ako stádo bánov, ale aj keby som vlastnila všetky stáda, najdrahším bánkom mi budeš len ty. Spínkaj a neplač už. Pozrite sa, anielici, pastieri ešte o ničom nevedia. Mojou úlohou je im oznámiť radosnú zvesť o narodení Mesiáša. Poďme sa pozrieť, čo robia. Počuli ste, páčikovia, čo sa deje v meste? Cudzinci prichádzajú zo všetkých strán. Ponáhľajú sa, lebo je zima. A prečo? Čo sa deje? Ale nie som zhrnulý. Nie, nemaj strach, bratku, bez zbrania potichu cestujú. S Eliášom sme ich videli. Muž Eliáš, povedz nám, prečo to Vyšiel príkaz od cisára, aby sa všetko ľud dal zapísať. Chce znať, kto kým kráľuje. Ak je to skutočne tak, oddychujeme, bratia, budeme bez starosti. Mocný Boh je nad nami, keď sa aj celý svet na nás hovorí. Čo zmôže, keď Boh je za nás? Ja by vás počúval do rána, ale je čas na odporovosť. Ale čo sa to robí s hlupáčikom? Zajtra ho odvediem späť k jeho matke. Na stráženie oviec nepotrebujeme blázna. Najprv sa pozrime a potom súdme. Zobuďte ostatní, ak by tam bola nejaká šelma alebo zlodej. Tam, pozri na to svetlo, ako sa prihľuje. Je nádherné však. No, ja vidím, a čo? Nezvyčajná. Videl si už niekedy takú hviezdu? Ja nie. Je naozaj nezvyčajná a krásna. Ja si myslím, že nám chce niečo povedať. Ale netáraj, bratku. Je to aniel, pozrite, približuje sa k zemi. Nebojte sa. Pastieri, vstávajte. Posílam ak vám Boh oznámiť radosnú zvesť pre izraelský národ a pre všetkých ľudí na zemi. Dnes sa narodil Boží syn, dávno sľúbený Mesiáš. Videli ste hviezdu na nebi. Ponáhľajte sa za ňou. Spoznáte ho podľa tohto znamenia. V úbom chlieve za Betlémom nájdete dieťatko zavinuté v zvieracích jasliach, zavinuté ležiace v zvieracích jasliach, pretože v meste Dávidovom nebolo miesto pre Božieho syna. Na čo čakáme? Poďme sa mu pochodiť. A čo zvieratá? Veď sa im nič nestane. Poďme, nemeškajme, ale niečo musíme vziať. Vonku je zima a vravili ste, že sú chudobní. Ja mu dám moju piešťaločku, keď vyrastie. Ale sa zabaví. Ja mu vezmem ovcu, čo mala pred mesiacom malé. Čerstvé mlieko vždy padne po. Ja mu vezmem hrudky čerstvého syra. A ja koníšok na zohriate v tejto zime. A ja mlieko z krťahov a mokrých chleba. Tak na čo čakáme? Poďme. Ovečky. Poďme.
Kto ste? Prichádzame sa pokloniť Spasiteľovi. Poďte ďalej. Poďte ďalej, poďte. Vítaj na mieško, ja pre tebou na kolena padám, kde som bol spasený, poklone ťa žiadam. Vítaj nám, Spasiteľ Dári, prichádzaš k nám v nebeskej výsosti a nesieš nám mnohé milosti. Ja sa teším príchodom tvojim, tebe sa oddávam celým srdcom svojim. Neodchádzaj, zostaň navždy s nami. Budeme od seba spolu podľahať. Ja ti ďakujem, že si prišiel na svet, by si nás vykúpil zo sídelník. Budeš môj pán, na ťa. Je niečo, Božia Elička, čo by si nám chcela povedať? Prikáž nám ako kráľovná, my ti budeme slúžiť. Milovať môjho syna a mať v srdci myšlienky, ktoré v ňom máte teraz. A pre seba si nič nežiadaš? Nemáš nejakých blížnych, ktorým by sa dalo vedieť, že sa narodil tvoj syn? Mám, ale sú aj z Hebronu. Ja tam pôjdem. Kto sú to? Kňaz Zachariáš a Alžbeta, moja sesternica. Ó, Zachariáša poznám veľmi dobre. Bude pre mňa chudobného pastiera veľkou cťou ísť za kňazom a povedať mu, Spasiteľ sa narodil. Nie, povieš mu. Mária z Nazareta, tvoja príbuzná, povedala, že Ježiš sa práve narodil v Betleheme. Poviem to tak. Ďakujem všetkým a ďakujem aj tebe, Eliáš. Pozrite sa, malému Ježiškovi sa prišli pokloniť chudobní a biední pastieri, ale aj bohatí a vznešení mudrci. Museli prejsť dlhú a namáhavú cestu, aby sa s ním stretli a poklonili sa. Sú z ďalekého východu. Putujú už mesiace za hviezdou na oblohe. Dary, ktoré Ježiškovi priniesli, boli úplne iné ako dary pastierov. Mária ich prijala s rovnakou láskou. Poďme sa na nich pozrieť. Nepomýlili sme sa. Tu je znak, náš vodca, táto hviezda. Naplňa ma zvláštny pocit. Už sme blízko Mesiáša. Jak šťastný som, že sme došli do cieľa. Maštal je síce prestatok, ale keďže je nad ňou hviezda, tu budeme vítať Mesiáša. Mesiáš, kráľ židovský, mal by sa narodiť v maštali? Ani na chvíľu nepochybujme. Tu je naša hviezda. Poďme. Za mnou poďte, bratia moji, vstúpme do maštale. Kráčame čo najdôstojnejšie, ideme k Mesiášovi celého sveta. Ja som Gašpar a nesiem ti izraelskému kráľovi zlato. Je to veľmi cenný chov. Chcem ti tým povedať, že ťa uznávam za kráľa, za kráľa všetkých kráľov. Ak to zlato sa neskazí, ani tvoj kráľovstvo sa nikdy nerozpadne. Ja, král Melicha, ti nesiem kadidlo. Je to živica zo stromu kadidlovníka. Keď sa položí na žeravý uhlík, vytvorí sa biely dym, ktorý stúpa nahor a krásne vonia. Takto budú stúpať aj naše modlitby k tebe. Týmto darom chcem ukázať, že ťa považujem za večného Boha. Ja, Baltazár, ti darujem vzácnu liku. Je to olej zo živice. Týmto olejom boli pomazané kňazi. Tento dar symbolizuje, že si aj najvyšším kňazom, ktorý prináša svoj život a obetu za všetkých ľudí. Milé a vzácne sú vaše dary. V mene syna ďakujeme. Keď sa poklonili, opäť sa vydali na namáhavú cestu. Teraz však putovali domov. V maštálke nastal pokoj. Malý Ježiško sladko spal a anjeli mu spievali usprávané. Som veľmi rád, že som mohol malému Ježiškovi
som tiež veľmi rád, že som mohol byť súčasťou tohoto veľkého Božieho plánu. Všetkým deťom naozaj veľká vďaka, takisto všetkým mladým, ktorí ste sa pustili do tohto veľkého diela. Je to tu krvoporne nacvičovali na niekoľkých stretnutiach a naozaj za taký krátky čas takéto krásne divadlo aj pod vedením vás, animátori. Mária, vďaka tebe, vďaka ostatným, ktorí ste možno v zákulisí, každý, kto akou pomocou prispel, takisto vďaka vám, rodičia, že ste sem chodili s deťmi na nacviky, že ste prišli dnes podporiť týchto skvelých mladých ľudí. Naozaj vám všetkým ešte raz obrovský potlesk.
sa možno pýtate, odkiaľ sú texty a tak inšpirácia bola čerpaná zo súkromných zjavení Márie Valtorty. Ona má v týchto zjaveniach aj Ježišovo detstvo, takisto detstvo Panny Márie, veci, ktoré nie sú v evanjeliách a takisto je čerpané z tradície. A najväčšia vďaka patrí malému Ježiškovi, ktorý prichádza medzi nás a ukazuje nám, že v každom je kus dobrého srdca. Či v pastieroch, v kráľoch, ako anjeli sa tešia z každej jednej udalosti, ktorá sa deje medzi nami. A takisto vďaka aj Márii Jozefovi, že šli do tejto úlohy. Naozaj obrovská vďaka Pánu Bohu a pre Neho do neba obrovský potlesk. A medzi nás samozrejme. Na záver, myslím, že je fajn, keď odovzdáme na všetkých a naše rodiny pod ochranný plášť Panny Márie, tým, že patríme do jej farnosti, tak sa pomodlíme modlitbu pod Tvoju ochranu. Môžeme sa postaviť? Rozkýreme svoje usedené kosti. Pod Tvoju ochranu sa utiecháme, Svätá Božia Rodička, neobrácaj sa ako našich kozerov. Ty, Panna slávna a požehnaná. Amen. Pán s vami. Nech vás na príhovor pre blahoslov Panny Márie, vašich nebeských patronov, anjelov všetkých svätých, žehná ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. A ešte raz obrovský potlesk všetkým týmto mladým. Len jednu prosbu, keby sa mohli prísť pani režisérka, kostýmérka, rodičia týchto detí, ktorí pomáhali, ktorí sa zapojili. Prosím vás, poďte sem, aby sme videli teda tých, ktorí naozaj sa obetujú a robia pre farnosť maximum. Takže poďte. Je vás tu viac, takže príďte sem, poďte sem. Môžeme si urobiť aj fotografiu, bude to pamiatka možno na toto krásne popoludne Vianoc. Poďte, poďte. Pozrite sa, tieto kostýmy, to bola náma, to je niekoľko hodín práce a tak ďalej. Tie čiastky, to je veľmi krásne, ktoré si mali. Oni sú skromné, ale zaslúžia si, aby sme ich takto tu videli. Poďte, tak poďte z vrchu, poďte. Nech sa páči, poďte sem. Sestry, mami, sestry, otcovia. No poďte. Poďte postaviť tak na jedno. Poďte. Ja nechcem dlho hovoriť, ale chcem teda na záver povedať, že naozaj vďaka takýmto úžasným ľuďom môžu vznikať takéto krásne veci. A verím, že tieto deti budú spomínať na tento deň a že to nie je ojedinelá slávnosť, ojedinelý nácvik, ojedinelé predstavenie a že budeme možno sa stretávať zase pri iných príležitostiach. Takže veľké Pán Boh zaplať až teda na záver ten jeden veľký potlesk.